Čaute. OK, koniec randy. Ani nie úplne to, že teraz sa trh červená a že si len za posledných pár dní odpisuje nejaké 3%. To je nič. Sú tu ale borci, ktorí mi robia v portfóliu totálny bordel. No a teda Striko United Health Group minus 35% v mojom portfóliu len za pár mesiacov. No a jeho kolega Novo Nordisk, ten si odpisuje v mojom portfóliu viac ako 41%. Čo teda robím s týmito dvoma firmami? Nakupujem ich, predávam, čakám na nákup. No a chcem sa pozrieť aj na celkový trh, aké nové príležitosti nás čakajú. Pozrieť sa z rýchlosti aj na makroekonomiku, aké sú výhliadky do budúcna, aká je aktuálna zamestnanosť, inflácia a HDP Spojených štátov. Nebudem to ani zdržovať, no a pomerovno na to. Ono takýto menší prepad na trhu len za posledných pár dní okolo 3%, to je nič. Keď si to oddialím za posledný rok, tak vidíš, že v podstate sme sa ešte nikam ani nepohli. Stále sa dá povedať, že trh je na svojich nových all-time high. Takéto začervenanie trhu to môže byť len malá ochutnávka toho, čo ešte len príde. No ale už teraz sa nám tu objavujú pekné príležitosti na nákup, napríklad ako taký Amazon. Dávam price target ešte o niečo trocha nižší, ale už nie je tak od toho ďaleko. Spomínané farmaceutické spoločnosti ako Novo Nordisk alebo United Health Group, k tomu sa hneď dostanem. Malý červený výkričník nám už ale ukazuje index strachu, nazývaný VIX. Ten nám zobrazuje volatilitu na trhu a teda vidíme, že už to pekne vyrastlo. Keď si to prehodím len za posledných 5 dní, tak vidíš, že narastol o viac ako 33%. No a toto nás signalizuje vo väčšine prípadov, že je nepokoj na trhu. Dokým sa nachádza na tejto hranici okolo týchto 20 bodov a pod ňou, vtedy sme zatiaľ na tom OK. Trh je vtedy vo vyťažení, máme tu eufóriu na trhu. Horšie je to, keď sa už dostávame nad úroveň 20 bodov, ako sme to zažívali prednedávnom okolo 3. 4. mesiaca. Vtedy ten pokles na trhu môže byť kľudne v desiatkách percentách, ako napríklad tu sme si odpisovali skoro 20% do minusu, ani nie za 2 mesiace. Na toto si teda treba dávať pozor, rovnako aj na ďalšie dôležité údaje. Jeden z nich je napríklad tento, len teraz pred pár dňami sa vlastne reportovala nezamestnanosť v US, no a tá narastla na hodnotu okolo 4,2%. We got a very disappointing number here, and this is going to get Wall Street's attention. 73,000 jobs created during the month of July. The forecast, as you said, was for 104, and we came down from 147 last month. Toto bol teda trocha problém. Očakával sa väčší nárast nových pracovných pozícií, niekde ku hodnote okolo 104 000 a bolo ich vlastne len 73 000. Toto vlastne spôsobilo ten spike z minulého mesiaca zo 4,1% na 4,2 aktuálnych. Zatiaľ sme na tom dobre, keď si to ale oddialím za posledných 5 rokov. No a prišla by nejaká situácia, že by tá nezamestnanosť začala rásť ešte vyššie, tak tu už máme vážny problém. Kde môže prísť ďalší menší problém, je práve stúpajúca inflácia. Tá sa aktuálne teraz nachádza v tomto mesiaci na 2,7%. To ešte samo o sebe nemusí byť až tak zlé, ale keď si všimneš, tak od toho marca nám v podstate pekne klesala a teraz nám začína stúpať znova. Aby som nebol teda taký negatívny, tak GDP, čiže HDP Ameriky, za minulý kvartál tam sme boli v mínuse 0,5%. Neočakávali sa teda až tak dobré výsledky a nakoniec prišli. HDP teraz tvorí okolo 3%. Toto sú za mňa dobré čísla, za mňa to ukazuje silnú a rezistenčnú ekonomiku. Keď sa ale pozerám na tie neistoty na trhu, ktoré vlastne teraz vyvádza Donald Trump, vidíš to na tomto sám, že vlastne už vypršal čas. Teraz podpísal exekutívny príkaz, no a o týždeň by mali začať platiť tarify na veľmi veľa krajín v rozmedzi niekde okolo 10 až 40%. Do toho slabšie otváranie nových pracovných pozícií, toto vytvára tlaky na nezamestnanosť. K tomu ešte keď prihodím navyšujúcu sa infláciu, no neviem ako ty, ale vlastne tomu Fedu sa ani absolútne nečudujem, prečo tie úrokové sadzby stále drží na pôvodných úrovniach. No a nechcem vyznieť zle, na indexoch sme stále na svojich all-time highs, ale tak máme ešte kde padať. Pokiaľ by ekonomické prasklinky ako nezamestnanosť a inflácia začali rásť, no tak dobre vieš, akým smerom pôjde trh a môžeme znova otestovať pôvodné lokálne minima. Na toto buď teda pripravený, tá eufória netrvá väčšine. OK, je tu už viacero firmičiek, po ktorých pokukujem. Je tu napríklad Amazon, ten sa pomaly ale isto dostáva k mojej nákupnej cene. Ono z dlhodobého hľadiska by som vedel spraviť nákup aj teraz. Tým, že mi ale tvorí väčšiu pozíciu v portfóliu, chcem si počkať na lepšiu cenu, ideálne niekde pod 200. Len za posledný mesiac si Salesforce odpisuje skoro 10% do minusu. Toto je ďalšia jedna zo spoločností, po ktorej pokukujem. Ešte nejakých minus 10 alebo 15%, no a už by som tam strelil aj tú vizu. No a ku firmičke, ku ktorej sa ešte prikláňam, je taký Uber. Tam ešte nemám vytvorenú kompletnú pozíciu, ale za posledný mesiac si odpisuje skoro 11% do minusu. Na úrovni niekde okolo $80, tam už mi príde tá cena veľmi dobrá. No a zo pár kúskov by som na tejto cene asi aj už prikúpil. No a pozeraj teraz na to. Ešte pred pár dňami som bol v pluse v portfóliu niekde okolo 28,6%. 28,6%. No a prešli 2 dni
22,9. Celé portfólio mi padlo okolo 6% len za 2-3 dní, no a táto vstupenka na premietanie tohto hororu ma stála okolo $2000. Samozrejme môžu za to dvaja borci, primárne dvaja borci. Tento United Health Group portfóliu mi odpisuje okolo 35%, no a Novo Nordisk, ten je na tom ešte horšie, minus 41%. Mám toto teda nakúpiť, mám počkať, alebo to mám odpredať, čo mám vlastne teraz spraviť? Sám sa na touto otázkou zamýšľam, obidve tieto pozície mám na XTBčku, na tom dolárovom účte, práve tu ho vidíš. United Health Group mi odpisuje 35%, no a je to okolo $1300. Ten prepad, keď sa na ňo pozrieš, on je gigantický, minus, skoro 60% do minusu. Popravde toto som absolútne, ale že vôbec nečakal a myslím si, že nie som jediný. Toto sa ale stáva, toto je súčasť investovania. Keď si napríklad pozriem túto funkciu na grafe, čo mi XTBčko ponúka, no tak vidíš, že sme ďaleko, ale že ďaleko aj od 50-dňového klzavého priemeru, aj od toho 150-dňového. Toto nám signalizuje, že sme odpútaní už od nejakej trendovej línie, no a takýto masívny prepad pod tieto dve úrovne vytvára len tlaky na odpredaje od Wall Streetu a od veľkých hedge fundov. Tento spodný indikátor RSI, vyznačený touto oranžovou farbou, ten nám ale ukazuje teraz, že sa nachádzame na veľmi vypredaných hodnotách. Čokoľvek, čo sa nachádza pod 30, to je v obrovských zľavách, no a United Health Group je práve jeden z nich. Keď si to ale teraz prehodím na svoj druhý účet, na eurový, vidíš, že tu mám práve tento Novo Nordisk. Dokupoval som nových 10 kúskov, no a teraz som si navýšil pozíciu o 33%. Keď si to rozkliknem, tak ten nákup som robil presne tu na hodnote 40 eur a 40 centov. Spriemeroval som si teda o niečo vnútornú hodnotu, som tam teraz v mínuse 31%, stále veľa, ale znížil som si to o nejakých 10% z tej pôvodnej úrovne. No a prečo som to tak spravil, hneď ti aj ukážem. Na obidve tieto firmy mám veľmi štedrý upside, veľmi štedrý potenciálny zisk, niekde okolo 50 až 100% na najbližšie roky. No a pokiaľ by si chcel mať aj ty tohto brokera, ktorého využívam aj ja, pod každým videom máš na ňoho odkaz, takže vieš sa prihlásiť rovno cez tento link. No a touto cestou teda ďakujem XTBčku za spoluprácu. OK, teda čo s tým Novo Nordiskom a s tým United Health Group? Prečo som ho vlastne prikúpil? Či chcem tieto pozície naďalej navyšovať, alebo či ho máme odpredať? Tieto správy si od vás dosť často čítam. Takmer na dennej báze, teraz je to veľmi horúca téma. Niekto je tam v minuse 28%, niekto premýšľa nad novým nákupom. Pre veľa z vás je toto peklo, dokupovali ste na $100, 80, 50, tak čo teraz? OK, čo je teda problém? Čo je vlastne kameňom tohto úrazu? Spoločnosť teda reportovala horší outlook kvôli predajom od Vegovy a od Ozempiku. To vidíš napríklad tuto vo vyhlásení spoločnosti. Ešte v máji tam bola predikcia tohto nárastu niekde okolo 13 až 21%, no a teraz to museli znížiť na 8 až 14. To znamená, že tie najhoršie predchádzajúce očakávania to budú v tomto prípade možno tie najlepšie. Druhý problém, operating profit nárast, tak tam bola predikcia niekde okolo 16 až 24%, sme na 10 až 16. Druhá teda negatívna správa, prichádza nový CEO a toto vo väčšine prípadov nebýva až tak pozitívne. Vo väčšine prípadov, nemyslím si, že je to ale tento prípad. No veď pozri na to, tento Mike Maziar, čo je vlastne nový CEO. Není to len taký nejaký nový zelenáč, on je v tejto spoločnosti už dlhšiu dobu, no a vďaka nemu len za poslednú dekádu ku Novo Nordisku prišlo viac ako 20 000 nových zamestnancov, no a v roku 2024 si vďaka nemu táto firma zarobila okolo 112 miliard dánskych korún. Toto je teda pre spoločnosť Novo Nordisk veľmi dôležitý moment, no a ja s tým úplne súhlasím. Takto vyzerá ten CEO. Spoločnosti začal už od roku 2007 ako generálny manažér, o pár rokov na to vice prezident v roku 2010. Ani nie o 3 roky bol promovaný na senior vice prezidenta. Novo Nordisk sa teraz predáva za 12 price to earnings ratio. Toto je graf za posledných 13 rokov a je to na tých najnižších úrovniach. Neskutočné. Nikdy som si nemyslel, že sa Novo Nordisk dostane až na takúto úroveň. Pritom keď sa pozrieš na tie tržby, ako krásne rastú. Keď si to prehodím na zárobok na akciu, earnings per share, nemám čo tomu vytknúť. Nádhera. Fundamentálne teda vidíš, ako si na tom stojí. Zárobok na akciu má teda rásť okolo 10, 11 až skoro 13%. No a keď si to prehodím na free cash flow, tak budúci rok sa má viac ako zdvojnásobiť a ten ďalší až strojnásobiť. Novo Nordisk je proste free cash flow mašina. No a na týchto všetkých metrikách vidíš, akým spôsobom rastie jeho fundament. Osobne teda považujem tento gigantický prepad za tak krátke obdobie len ako prehnanú reakciu na aktuálne zlé správy. Fundamentálne vidím túto spoločnosť ako veľmi silnú, no a ten
tento masívny prepad, ktorý vlastne teraz prišiel. Práve kvôli týmto dvom správam o novom CEO a zníženie guidanceu, to je vlastne urobené na schvál, je úplne zaužívané a normálne, že nový CEO keď príde, tak jeho guidance do budúcna chce náročky dať nižší, chce ho vlastne poraziť a tým, že tá laťka je nastavená tak nízko, je proste vysoko pravdepodobné, že sa to naozaj stane a v konečnom dôsledku tie predaje budú lepšie, ako sa očakávalo. To môže spôsobiť masívny šok a nárast ceny akcie. Podľa Buliosu je férová cena podhodnotená o 70%. No a keď som si to v rýchlosti ja vypočítal, pri tomto multipli, ktorý som teda zadal, tam vidím očakávaný nárast ceny ku koncu tohto roka niekde okolo 13%. Koncom budúceho roka 2026 tam očakávam ale nárast okolo 60%. No a koncom roka 2027 tam očakávam comeback s upsideom niekde okolo 130%. No a veľmi podobná predikcia od analytikov, aj keď toto je veľmi bullish, aspoň teda za mňa. Na najbližší rok tam očakávajú upside 130%. Za mňa je teda Novo Nordisk v skratke veľmi zlý krátkodobý príbeh s veľmi silnými fundamentami, kde stačí veľmi málo na to, aby sme sa dostali späť na pôvodné úrovne. United Health Group, tam to vidím v podstate podobne, aj keď obe tieto spoločnosti, aj napriek tomu, že sú v rovnakom sektore, majú iné problémy. Ten United Health Group, téma toho proste viacej, je tam znížený guidance do budúcna. Rezignoval tam CEO, podobne ako pri Novo Nordisku. Čo má ale navyše na rováši je vlastne ten Department of Justice, ktorý ho vlastne súdi za nekalé praktiky. Do toho ešte nedávny kybernetický útok, z ktorého sa stále spamätáva. No a keď si ešte do toho zarátam, že vlastne dôchodcovia prichádzajú spätne teraz na operácie kvôli covidu, kvôli ktorému vtedy nemohli vlastne prísť. Toto znižuje celkovú profitabilitu toho poistenia a toho insurance, kde s týmto nerátali. Pozeraj ale teraz na tieto metriky, price to earnings ratio na 12, dokonca na Buliose tam mi to ukazuje ešte menej, obchoduje sa za multiple price to earnings ratio 10. To znamená, že sa teraz obchodujeme na úrovni ešte pod covidovým prepadom na totálnych minimách. No a aj keď na jednej strane zaslúžene kvôli tým spomínaným problémom, tak znova pozeraj na ten fundament. Toto je revenue, ktorý rastie každým jedným rokom niekde okolo 10%. Teraz budúci a ten ďalší by sa to malo spomaliť niekde ku 5. Keď si to prehodím na zárobok na akciu, no tak tento rok sme tu videli veľký prepad, ale malo by sa to znova dostať späť na svoje pôvodné kolaje. Keď si to prehodím na free cash flow, tak vidíš sám, tiež tam mal aktuálny problém. United Health Group je ale stále free cash flow mašina, aj keď sme tu videli tento nedávny pokles za posledné 2 roky. Vidíš, že tá cena sa už pomaličky má stabilizovať. Za mňa je to teda veľmi podobná situácia ako pri Novo Nordisku. Veľmi zlý narratív, veľmi zlé správy za krátke obdobie. Valuácia bola za to potrestaná, padla na historické minimá za posledných 13 rokov. Keď si ale pozerám, ako rastú a ktorým smerom idú tieto fundamenty, aké sú odhadované zárobky na akciu a free cash flow, tak tento epický prepad považujem za veľký deep value. No a podľa Bulios Fair Price Indexu je teda férová cena podhodnotená okolo 56%. No a keď som si to v rýchlosti hodil ja do kalkulačky, tak z dnešnej ceny do konca roka tam v podstate nevidím až taký upside. Koncom budúceho roka tam ale ja očakávam nárast niekde okolo 50%, no a koncom toho ďalšieho by sme sa mohli dostať niekde späť ku sume okolo $400. No a podobne to vidí aj 24 analytikov na najbližší rok, tam vidia upside okolo 70%. Zatiaľ teda obidve spoločnosti chcem držať vo svojom portfóliu. Chcem si počkať na ten comeback, bude to ale trvať dlhšie, ako sme si pôvodne mysleli. Predpokladám, že niekde okolo 1 roka by sa už veci mohli dostať trocha do poriadku. No a začiatkom roku 2027 tam to už vidím optimisticky. Teraz to má v rukách nový CEO jak Novo Nordisku, takisto aj pri United Health Groupu Stefan Hemsley. Dám vám čas a priestor ukázať, čo vo vás je. No a do budúcna chcem byť viacej sebakritický a pozrieť si, v čom som vlastne spravil chybu. Čo som si mohol všimnúť, ale som si nevšimol a kvôli tomu mi takto padá portfólio. Ak budú tieto prepady pokračovať, mám tu v hľadačíku nové akcie na nákup a tomu sa veľmi teším. No a teším sa, že si pozrel toto video až do konca. Ty si tá pravá hodnota celého môjho kanálu. Ďakujem ti za to pekne, no a čoskoro sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.